Dovidenia. My robíme taký fake oheň a sme tu zase. Sme do hudky a robíme tu a je tu jeseň a robíme fake oheň. Takže už sme urobili taký kruh. Filip! Filip, nerob! To ja musím robiť toto. Taký urobím kruhy. Nie, Filip, ty nedobre to robíš. Toto dáme sem. Ty to. Sem mi to dávaš ešte. Toto Filip, sa z mňa búchneš. vykopem travu. Ale nám ide veľmi málo času, takže musíme to stihnúť. Toto video dáme na YouTube a ešte robíme druhé video. Robíme tak dva. Takže máme málo času. Tu je Filip. Času máme málo. Už nechaj, už robím ja. Nie, toto ešte ja urobím. No. Počkaj. Ja to čo robíš? Ja to zbieram toto. Mama ťa zabije. Čaute ľudia. Len teraz, keď videl Filipa, to malý zázrak sa stal. Čo robíš? Čo robíš? Ty chceš toto, ja ti urobím. Nie, ja si s tým robím. Tak, nechaj. Nie, však mi dal, ja som si zvala čapku a potom mi dala Andreja šal. Ale nemáš tepláky? Mám. Chceme hygičár pyžama. Zuzi, Dal. ty nemáš tepláky? Joj. Ani Filip nemá. Ty máš len ďaké pyžamo pre chodzinētu, da idú krúdovci. Vojka. Haló, idú krúdovci dva. Ja si pozriem na Netflix. Poďte domov, zima. Poďte domov, Zuzko, ty máš len pyžamo. Okamžite. Poď, pokrvať máš vonku, poď už. Bo sa spotí. Jo. Honem. Digol sa už do a digol je pyžamo. Poď. Ešte trošku zostaň. Žilinku, a ja zakričím, prídeš tako naspäť. Dobre? Ty stiahni svetky dole. Zuzana, ty hluchá! Zuzko! Začaj mi vlastne. No! Máš len pyžamo pod ochyži, bo budeš chorá. Máš šampóny.